Ako profesionálny športovec a hlava rodiny sa musím maximálne starať o svoje zdravie. Dobrý spánok je pre mňa kľúčový. Keďže sme už potrebovali vymeniť madrace, vybral som sa do Dormeo Home. Často trénujem a cestujem. Nemám čas skúšať desiatky madracov po rôznych obchodoch. Preto ma potešila novinka v predajni Dormeo Home, simulátor spánku, ktorý využíva umelú inteligenciu. Predajkyňa ma previedla procesom výberu madraca, kde som si vyskúšal rôznu tvrdosť a úroveň podpory. Za pár minút mi simulátor ukázal, ktorý madrac je pre mňa najvhodnejší. Vyskúšal som si ho a bolo rozhodnuté. V predajni som strávil len krátku chvíľu a teším sa, ako si doma vybalím svoj madrac. Pokiaľ ide o dobrý spánok, nerobím kompromisy.